Veď vám hovorím, áno, sú tu politici, ktorí teda hovoria, že ulica do mesta, teda ulica do ulic, poďme ľudia, poďme demonštrovať. Nebudem sa tváriť pápežskejšie ako pápež teraz a účelovo odpovedať otázku áno alebo nie. Dovolte mi, že každá situácia je individuálna a vždy sa politik rozhoduje vo vzťahu k skutočnosti, zodpovednosti a k budúcnosti, ale ja veľmi ctím svojich koaličných partnerov a nevidím v spektre politických strán ľudí, ktorí majú charakter. Sám som bol na kultúrnom podujatí v Nitri, veľmi krásnom, nechcem teraz menovať, ale v každom prípade tiež tam bolo 2000 ľudí v športovisku, v telocvični a je na mieste, že keď deň predtým buchol Manchester, či Slovensko nemohla mať jedno opatrenie z hľadiska. A teraz bez paranoje, ale s logikou veci, viete dobre, že som pár hodín pred výbuchom Manchesteru bol v blízkosti, som sa až cítil otravne, čo ma otravujú, furt ma kontrolujú. Poviem vám už, a povedal som verejne, už sa nikdy tak nebudem správať, lebo sa už hanbím sám pred sebou, že čo sa tam o pár hodín stalo, nehovoriac o Londýne pri London Bridge, čo sa stalo takisto. Že v tejto spoločnosti vždy vychádzame z nejakej negácie a z pocitu, že tí, čo sú pri moci, sú na hlavu, prepáčte, pretože my sme tiež normálni ľudia, ktorí vnímame pocity, a to som vám povedal na začiatku, že nie je rozdiel medzi politikom a človekom, prepáčte, to si takisto myslím.